Viac ako 180 jazdcov predviedlo divákom Slovakia Ringu nádherné divadlo v rámci finálového kola seriálov Alpe Adria Road Racing Championship, majstrovstie Európy 250 stok a International Motorcycle Race Cup. V rámci dvojdňových pretekov sledovali množstvo nádherných súbojov, boj o každý centimeter trate, ale aj drobné pády, ktoré k motocyklovému športu neoddeliteľne patria. Z prvého titulu majstra Európy 250 stok sa tešil Čech Oliver König, tretie miesto sa ušlo Slovákovi Romanovi Kučerovi. V rámci Alpe Adria a IMRC si diváci mohli užiť najkrajšie súboje v triede Superstock 1000, kde medzi sebou o víťazstvo bojovali Čech Michal Fila a Slovák Jaro Černý. V kráľovských superbajkoch sa zase o poriadnu zábavu postarala trojica Škopek, Pešek a Reš, ktorí si počas pretekov niekoľkokrát vzájomne vymenili pozície. Víťazne z tohto súboja vyšiel v sobotu Čech Lukáš Pešek, v nedeľu Poliak Pavel Škopek. Po Slovakia Ringu sa cez víkend preháňalo viac ako 180 motocyklistov z celej Európy. Atraktívne boli predovšetkým preteky v triede Superstock 1000, kde sa o prvé miesto zvádzal československý súboj. Náš Jaroslav Černý však s Čechom Michalom Filom boj o stotiny prehral. Veľkú pozornosť v Orechovej Potvoni pútal najmä Lukáš Pešek, dvojnásobný víťaz veľkých cien majstrovstiev sveta. V sobotu síce Pešek zdolal už istého víťaza Alpe Adria Rolanda Reša, ale v nedeľu sa musel skloniť pred Poliakom Pavelom Škopekom, ktorý v kvalifikácii zajazdil dokonca aj rekord trate. Víťazstvo ho posunulo na konečné druhé miesto, pričom v rámci hodnotenia seriálu IMRC sa stal jeho víťazom. Na pretekárskom okruhu Slovakia Ring nebola ani tento rok núdza o napínavé súboje. Skvelý motoršport ponúklo aj vyvrcholenie alpsko-jadranského šampionátu pretekov cestných motocyklov. Nebýva úplne bežné, že by sa pri organizovaní motocyklového športu, teda hlavne okruhového, ktorý je viac menej doménou Talianov či Španielov, presadila slovenská agentúra. A presne toto sa podarilo slovenskej agentúre Slovakia Racing, ktorá už druhý rok organizuje podujatia zaradené do medzinárodných seriálov Alpe Adria Road Racing Championship, majstrovstie Európy Stock 250 a International Motorcycle Race Cup. A práve finálové kolo trojice už spomínaných šampionátov sa konalo na Slovensku na pretekárskom okruhu Slovakia Ring. Medzi najmladšími účastníkmi nového seriálu majstrovstiev Európy 250 stok si víťazstvo nielen z posledných pretekov odviezol talentovaný Čech Oliver König, no na Slovensku sa tu vďaka Romanovi Kučerovi mladšiemu rovnako darilo, ktorý získal európsky bronz. Spokojnosť, ale zaslúži si na tom celý tým, že celý rok pracovali naozaj super, aj keď sme mali problémy s motorkou. Sice teraz som piatok padol, troška to bolelo, mal som to komplikované, ale inak super. Spomedzi všetkých pretekov rôznych kubatúr a tried divákov vás najviac zaujal súboj triedy 1000 Superstock, do ktorého sa zapojil Čech Michal Fila a Slovák Jaro Černý, ktorý po oba 2 dni zaostal iba o niekoľko desatín sekundy na druhom mieste. Samozrejme, že ma to mrzí, pretože som chcel vyhrať aspoň jeden závod. Mišo Fila bol dneska naozaj veľmi rýchly. Stále si myslím, že som mal na ňo, ale chýba mi trošku viac tréningu, trošku viac skúseností s touto novou motorkou. Zahambiť sa samozrejme nedali ani superbajky. Aj tu prebiehali neskutočne krásne súboje po oba 2 dni, pričom víťazom celého seriálu Alpe Adria sa stal Rakúšan Roland Reš. Spomedzi slovenských jazdcov tu najlepšie zajazdil nový majster Slovenska Vlado Ruža. Úplne perfektný výsledok, konečne najlepší za to v tejto sezóne a zrovna doma, takto som si to predstavoval a chcel by som výsledok pošľať Ockovi tam hore, konečne sme sa ho dočkali, fakt som to chcel. Túto reláciu vám prinášajú Prestigio, Zásah 7, Giana, G3+, New, Inmedia, Hetrix. Naozaj veľmi pekné finálové preteky seriálov Alpe Adria Road Racing Championship, majstrovstiev Európy 250 stok a International Motorcycle Race Cup zažil Slovakia Ring. Na štart sa postavilo viac ako 180 pretekárov, ktorí prítomným divákom predviedli nádherné divadlo,
Plné súbojov, napätia, skvelej organizácie, čo potvrdil aj prezident Slovenskej motocyklovej federácie Peter Smižík, ktorý sa na Slovakia Ring presunul rovno z práve ukončenej 6-dňovej motocyklovej súťaže v Košiciach. Myslím si, že tento rok dokázal, že agentúra je naša slovenská agentúra je schopná zasiahnuť aj do toho medzinárodného diania v motocyklovom športe. A to, čo odvádza Peťo Šurina so svojimi ľuďmi, so svojou agentúrou, znesie najvyššie kritériá. Sú na to pochvalné recenzie z FIMu, z Európskeho FIMu, z komisí pre road racing. Myslím si, že to je dobrý počin k tomu, aby sme dostali motocyklový šport na Slovensku ďalej. Preteky ako prvý počas soboty aj nedele rozbiehali jazdci spojenej triedy Moto3 majstrovstiev Európy 250 stok a 125 SP. V prvej menovanej triede v sobotu vyhral Talian Nicola Settimo pred Maďarom Mate Lackom a tretia priečka patrila ďalšiemu Talianovi Gabriele Gnannimu. V nedeľu bol najrýchlejší Maďar Lacko pred Gnannim a Gregorom Likárom. Vyhral som dnes iba preto, že sa mi to podarilo poriadne po včerajšku uložiť v hlave. Dokázal som predbehnúť môjho najväčšieho súpera. Bolo to všetko o srdci a o brzdách. Som rád, že sa mi to podarilo. V európskych majstrovstvách 250 stok bolo poradie po oba dva dni úplne rovnaké, pričom vyhral Čech Oliver König, druhé miesto obsadil Talian Manuel Torini a tretie miesto patrilo Slovákovi Romanovi Kučerovi mladšiemu. Dvakrát jsem vyhral, malý náskok jsem měl, prvně závěr, v druhém už to bylo lepší, strašně spokojený. Spokojnosť, ale zaslúži si na tom celý tým, že celý rok pracovali naozaj super a aj keď sme mali problémy s motorkou, síce teraz som piatok padol, troška to bolelo, mal som to komplikované, ale inak super. V 125kách Sport Production vyhral rovnako oba dva dní Danilo Di Giorgio. V sobotu patrila druhá priečka Slovákovi Petrovi Rauchovi, v nedeľu bol však rýchlejší Pierre Copa. Výsledok nie je celkom podľa mojich predstav. Včera to bolo podstatne lepšie, lebo v Alpe Adrii som získal druhé miesto a to sa cení asi najviac. Šestovky superstoky v sobotu vyhral víťaz tejto triedy v rámci seriálu Alpe Adria Maďar David Juhás pred Poliakom Patrikom Kosniakom a Rakúšanom Jochenom Roterom. V nedeľu bral víťazstvo maďarský jazdec Alan Györfi, druhý bol Roter a tretí Kosiniak. Slovák Tomáš Svitok po oba dva dni dojazdil tesne za pódium na 4. mieste. 2 desatiny mi chýbali na to tretie miesto. Celý závod sme sa celkom akože aj otrhli, tá skupinka 4 a sme boli rýchli. Škoda, že to pódium v tej Alpe Adrii nevyšlo takto na záver sezóny a tu doma, ale chýbajú nám nejaké koníky, takže bolo to trošku cítiť ešte, tak škoda, no. V prvých pretekoch triedy 600 Supersport vybojoval víťazstvo už jasný favorit Alpe Adria Maďar Jánoš Chrobák pred Čechmi Michalom Chalupom a Igorom Kalábom. V nedeľu bol najrýchlejší Poliak Sebastian Zielenský, druhá priečka patrila Chrobákovi a tretia Chalupovi. Nagyon jó volt az egész hétvége, vártam már ezt a Szlovákia ringes futamot, mert szeretem a pályát. Som šťastný, že som tu mohol štartovať. Išiel som sem s istotou, keďže môj bodový náskok bol naozaj veľký. V sobotu som vyhral a bral ešte plný počet bodov. Teraz z toho bolo druhé miesto. Som maximálne spokojný. V tejto triede bojoval aj zástupca organizátorskej agentúry Pavol Grman. Nechcel som moc riskovať, lebo prvý by som nebol a titul druhého už mi nikto nemal dozebrať, nemal ma ako ohroziť, takže v rámci možností a hľadiska bezpečnosti som sa snažil tak nejako to udržať a napriek tomu sa im podarilo spraviť svoj osobáčik. Trieda 1000 Superstock priniesla divákom na Slovakia Ringu nesmierne napínavé súboje o prvenstvo, v rámci ktorých sa po oba dva dni zapojili Čech Michal Fila a Slovák Jaro Černý. Víťazstvo pritom bral v oboch prípadoch Fila. Já myslím, že to určitě bavilo i diváky, že to byly pěkný závody. Dneska byly ty podmínky trošku jiný než včera, foukalo hodně a ty gumy se trošičku víc ochlazovaly, ale myslím, že to bylo dobrý a vyšlo nám to na jedničku. Slováka Jara Černého delilo od úspechu v sobotu 1,5 sekundy, v nedeľu dokonca iba 0,3 sekundy. Samozrejme, že ma to mrzí, pretože som chcel vyhrať aspoň jeden závod. Mišo Fila bol dneska naozaj veľmi rýchly. Stále si myslím, že som mal na ňo, ale chýba mi trošku viac tréningu, trošku viac skúseností s touto novou motorkou. V
V sobotu dojazdil na 3. mieste Poliak Bartolomej Vičínsky a v nedeľu šampión Alpe Adria Čech Michal Prášek. Letos to byla hodně těžká sezona, protože po loňském mém těžkém pádu celou sezonu jezdím se 14 šroubama, 2 desičkama v noze, nohu nemám 100% uzdravenou, takže to byla fakt těžká sezona, ale přistupovalo se k tomu fakt zodpovědně a vyplatilo se to a vyhrál jsem šampionát. Rovnako nádherné preteky sme mohli sledovať aj v kráľovskej triede Superbike. Tu v sobotu ovládol český jazdec Lukáš Pešek. Za jeho chrbtom dojazdili na 2. mieste Rakúšan Roland Reš a Slovinec Marko Jerman. V nedělu vyhral Poliak Pavel Škopek. Pro mě bylo to být nebo nebyt, protože měl náskok před Peškem nějaký, ale za mnou byl, přede mnou byl Marko Jerman s 11 bodama, takže já že musel vyhrát ten závod a nebylo jiné šanci. Nebo první, nebo vůbec, takže držel jsem plyn do konci. Strašně jsme bojovali s Peškem do poslední zatáčky. 5krát jsme se předježdili v posledním kole, to byla veľká válka. Myslím, že pro divákov bylo to taky pěkné. Druhé miesto v cieli patrilo Lukášovi Peškovi, ktorý však ani na pódiu neskrýval hnev na víťaza. V první řadě prohrávat umím, ale rád prohraju fair. A to, že Škopek jede tak, jak jede a skoro mě 3krát sestřel, to se mi nezdá úplně fér a myslím si, že by to vedení mělo řešit, protože já se nenechám zrakviť nejakým bláznem. Tretie miesto patrilo tohtoročnému víťazovi seriálu Alpe Adria Rolandovi Rešovi. Super preteky, som spokojný aj s 3. miestom. Spokojnosť, no OK, nechcel som zbytočne ísť do nejakých extrémnych naháňačiek, keďže titul som už mal dopredu istý. Je to OK. Veľmi pekné preteky v nedeľu zajazdil aj Slovák Vlado Ruža, ktorému patrilo v celkovom poradí 9. miesto. Úplne perfektný výsledok, konečne najlepší v tejto sezóne a zrovna doma, takto som si to predstavoval a chcel by som výsledok pošľať ockovi tam hore, konečne sme sa ho dočkali, fakt som to chcel. Spokojnosť s posledným kolom seriálov Alpe Adria, majstrovstiev Európy 250 stok a IMRC vyjadril aj Petr Šurina z organizátorskej agentúry Slovakia Racing. Čo sa týka tohto finále, ja musím povedať, a teda hlavne účasti na tomto finále, že sme tu dosiahli asi maximum sezóny. Aj organizačne, aj účasti jazdcov zo všetkých krajín, cez 180 jazdcov Alpe Adrie si myslím, že veľmi dobrý výsledok. Takže bez nejakých extra zranení sme uzavreli šampionát Alpe Adrie. A samozrejme spokojný bol aj Imrich Puha, ktorý bol riaditeľom takmer všetkých tohtoročných pretekov. Fantastická sezóna, okrem samozrejme tej jednej smutnej udalosti na Hungaroringu, ale odhľadnúť od toho organizátor spravil perfektné podujatia, doniesol jazdcov, čiže pozdvihol Alpe Adriu na úroveň európsku. Hneď po poslednom kole už spomínaných seriálov prišla aj k celkovému vyhodnoteniu, k tomu sa však dostaneme v niektorej z budúcich relácií. Zatiaľ dovidenia. Túto reláciu vám priniesli Prestigio, Zásah 7, Giana, G3+, New You, Inmedia, Hetrix,